Ak už som vlastníkom digitálneho žltého lapača, mám ho spárovaný s aplikáciou Magic Scout od spoločnosti Bayer, kliknem si na túto aplikáciu, otvorím si v tomto prehľade v strede vaše pasce, kde vidím názov mojej pasce, ktorý som si uložil v predošlom kroku, miesto, kde som si ho umiestnil, špecifický názov, kódový názov tohto lapača. V hornej časti vidím percentuálne nabitie batérie, to, že je pripojený môj lapač k aplikácii a ďalšia snímka, kedy bude zhotovená. Tu je oznam zajtra o 12:00. V tejto aplikácii mám prehľad posledných nahrávok, z ktorých môžem vyberať a pozrieť si detaily jednotlivých snímok. Mám tu určenie, ktorý škodca bol zaznamenaný a jeho počet. Keď si na toto kliknem, tak vidím, že software dokázal rozoznať celkovo 18 liskáčikov repkových na tomto zábere. V tomto prehľade si môžem vyberať a vymazávať jednotlivé snímky, ktoré už nepotrebujem. Prípadne snímku môžem si dať exportovať tu vľavo dole. Chcem exportovať vo vysokom rozlíšení obrázok. Potvrdím a vyberiem si možnosť, kde chcem uložiť tento obrázok. Takto máme prehľad v aplikácii Magic Scout o výsledkoch meraní digitálnych lapačoch.